Je Ani deti. niečo, čo vás trápi na obci Hodruša? Že už teraz ho mám, že som chorý. Že vám hovorím, manželka mi zomrela, ale potom ho porážku som dostal. A teraz som doma. Tam. A nechýba vám niečo tu v obci Nie, Hodruša? či nie, každý deň som u neho, alebo on príde, alebo ja za ním. A je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša, aj keď nie ste odtiaľto? Mňa tu nič netrápi, mne sa tu páči, ja sem utekám za to, aby som si oddychla od mojej roboty, pretože mám toho strašne veľa, do toho mám teraz babetko, tak aby som si ho užila, tak proste chodím sem, takže mne sa tu páči. No tým, že nie som odtiaľto, tak ma tu netrápi absolútne vôbec nič, takže... pretože nepoznám vôbec pomeria nič, nie. Chodím vám sa. Páči sa vám, hej, takto na prvý pohľad? Ale áno. Ako určite by sa to dalo veľa vecí zmeniť, ale myslím, že to v každej obci, každá dedina má nejaké svoje problémy, patálie, cesty, chodníky a takéto veci. Možno niektorých obyvateľov alebo tak, ale inak si myslím, že... Je niečo, čo vás trápi v meste Žarnovica? Čo by ste chceli zmeniť? Ja nie, ja nepotrebujem nič zmeniť. Nepotrebujem nič, spokojná som. No. A trápi vás niečo v meste Žarnovica? Čo by ste chceli zmeniť, alebo chýba vám tu niečo? No viete, čo mne už ani nie. Čo potrebujem, tak za tým si zájdem a nie. Ešte by som povedal, že... Že ideme na ihrisko. Domov sa idem napiť. A dosť. Už. No. Je niečo, čo vám chýba v meste Žarnovica? Niečo väčšie. Keďže mám momentálne malého chlapca, tak niečo pre deti, jasličky hlavne a nejaké také detské ihriska v zime, kde by sme mohli tráviť čas. Je niečo, čo vás trápi v obci Hodruša? Čo ma tu trápi? Ale nie, asi nič také, že ma tu netrápi, nie. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? Jo, ja som veľmi rád. Ja som sa tu priženil, ja som ináč rodák od Levíc. Ano, z Kmeťovie, tak to poznáte, tak no, tam. Ale veľmi rád som tu. No, som už zvyknutý, viete ako, no. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? Nemám nič také. To by bolo toho veľa to. Tak niečo konkrétne povedzte. Mohli by tu spraviť aspoň nejaký ešte jeden obchod, kde by sa človek mohol nakúpiť tam a tak ďalej a tak ďalej. Takže. Akože väčší ako je... No, mohli by tu spraviť Lidl alebo Bilu a človek by išiel aj tam. Nejak v Žiari máte hneď pri jednom mieste máte Bila, Kaufland, Lidl, Tesco, všetko máte na jednom kope. A tu by mohli spraviť aspoň niečo ešte. Čiže chýba vám tu ešte nejaký reťazec iný, ako sú tu? Áno, chýba tu reťazec. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka tohto mesta? Nie som odtiaľ to tak, že až tak ma to nejako nezaujíma. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? Viete čo, ani neviem, lebo ja nie som odtiaľto, takže zase nie som odtiaľto. Som z Novej Bane, takže nepoznám to mesto. Tu náhodou ty prišla dneska. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? Nie, žil som si tu za 25 rokov. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? Cesty. Cesty by mohli byť lepšie. Všade? Po celej obci? No tak z časti sú spravené, ale už horné časti Hodruši nie sú, tam by to chcela dokončiť. Až Povlek hore. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? Nie, ja som tu spokojná teda. Len si neviem zvyknúť za 6 rokov. No. Prečo? Je to pekný kraj len kvôli chorobám mojim. Ja tuším, všetky choroby sa nám nalepia, to jak zátres mám ja, jak som sa sem prišťahovala.